Takže čaute, dneska si rozoberieme troška bench press, hlavne čo sa týka súťažných tlakov, ako zlepšiť maximálku na súťaži. Poviem vám pár vecí, ktoré som si ja všimol za svoje súťaženie, ktoré mi iní ľudia povedali, jak to tam chodí, jak to tam je a takto podobne. Takže začnem asi tým, že v tlaku na lavičke alebo v bench presse máš väčšinou 3 povely, stop, tlak a odobračinku. To znamená, že prvá taká vychytávka, ktorú veľa ľudí nevie, alebo možno to aj vie, ale robia pičovinu, že to nerobia, je to, že keď si odobereš činku zo stojana, teda keď ju sparring alebo podávať činky podá, nemusíš čakať, môžeš ísť hneď na hruď. Vtedy ti rozhodca povie väčšinou stop, tlak, činku vytlačíš a čakáš, kým ti ju zoberú odoberači činky. Nemusíš ju dávať do stojana, ne že nemusíš, ale ani nemôžeš. Pretože väčšinou ti to uznajú ako neplatný pokus. Rozhodcovia sú tam traja, takže jeden ti môže dať neplatný a dvaja ti to uznajú ako platný. No. Takže asi takto nejak. Takže je pičovina proste zobrať si 200 kg zo stojanu a potom s tým čakať ešte 2-3 sekundy. To ťa zbytočne vysíli. Napríklad ja teraz trénujem bez sparinga a činku si odoberám sám zo stojanu. 200 kg, 210, 215 a je to oveľa ťažšie. Takže rešpekt tým ľuďom, ktorí si to dokážu odobrať sami na tréningu. Ale súťaž není tréning. Na súťaži tam ideš maximum. Maxko. Takže tam sa vyser na nejaké ego, proste choď podľa pravidiel a využij tie pravidla. Vieš, pravidlá sú nejak dané a pokiaľ ich nevyužiješ vo svoj prospech, tak to je pičovina proste, chápeš? No a ďalšia taká vec. Väčšina pretekárov začína bench press z úplne prepnutých rúk, z vystretých rúk, prepnuté lakte, čo takisto nemusíš mať, pretože to nerobia ani ekvipári, kvôli tomu, že im to dres nedovoluje. A keď si všimneš najlepších benčarov na svete, čo sú Maďari, Maďar to namostuje, chalan mu to podá, tú činku, a on mu to podá tak, že ten Maďar to nebere z prepnutých rúk, ale má ich mierne pokrčené. Nehovorím tu o 90 stupňovom uhli, ale hovorím o mierne pokrčených lakťoch. To znamená, že spravíš mostík, mierne pokrčíš lakte, zasunieš ramena dozadu a tá dráha pohybu je možno 15 cm. Záleží od toho, aký vieš mostík spraviť. No a veľa ľudí vlastne na súťaži nemostuje, ide to s rovným chrbtom, možno kvôli tomu, že to nevedia. Niektorí sa to naučiť nevedia, niektorí nevedia vôbec techniku a pár ľudí by to aj chcelo vedieť, ale vyskúšali si to raz a tak strašne ich to bolelo, že sa na to vysrali. Ale ja som taký typ človeka, že ja keď niečo neviem, tak to skúšam. Skúšam techniky, všímam si ľudí, čo robia ľudia, všímam si tých najlepších a učím sa od nich. No a keď viem, že mám nejakú silu v rukách, ale viem, že napríklad mám na piču mostík, tak mostujem na tréningu. Najjednoduchšie si to vyskúšaš tak, že spravíš mostík cez hlavičku. Vždycky, keď máš bench press, tak to sa rozcvičíš. No a ten mostík pôjde proste. Pokiaľ nemáš 120 kg, nemáš na sebe toľko svalov, takže je to len o tom proste sa to naučiť, vydržať tú bolesť a zvýšiť ti to výkon. A tí ľudia, čo hovoria, že mostík je pičovina, to není plná dráha pohybu a tak. To ja mám ťažko v piči, lebo ja zabenčujem 200 kg s nohami vo vzduchu. Takže to je už troška o inom. A bráško, keď to není plná dráha, ako ty hovoríš, tak proste na tú súťaž nechoď. Takto sú stanovené pravidlá, takto sa súťaží. Keď pôjdeš plnú dráhu, osereš len sám seba. Keď si debil, chod si plnú dráhu, keď nevieš mostovať. Takto sú dané pravidlá, pokiaľ sa ich naučíš využívať vo svoj prospech, vtedy ťa berem ako profika, pokiaľ si tam láhneš, jak v rece zemákov, nezatlačíš nič. Sú jasné, že sú takí ľudia,
čo takto benchujú, lenže tí ľudia cvičia 20 rokov. Napríklad Kužel, on cvičí 20 rokov a jeho benče sú mega. On si láhne, zobere si činku, zatlačí. Lenže Kužel má cez ruku 56 cm, čo nemajú ani tí najlepší kulturisti v Československu pomaly. Takže nemôže sa porovnávať so svetovou špičkou, pretože ne každý má taký talent ako on. Alebo nie každý má odbenčovaných 20 rokov. Bráško. Takže techniku sa uč, vychytávaj chybičky, všetko si všímaj. A snaž sa z toho vyťažiť čo maximum, keď si na tej súťaži. Takže máš tam 3 povely. A vlastne, jak toto vzniklo, tieto povely? Stop tlak alebo stop press, vzniklo to hlavne kvôli tomu, že kedysi sa trojboj alebo bench press robil hlavne v dresoch a tá stopka je tam kvôli tomu, aby si ustalil činku na hrudníku, keď si v drese, pretože to není tak jednoduché, jak v rávku. Není tak jednoduché sa dotknúť činkou hrudníka. Takže kvôli tomuto je vlastne ten povel stop tlak. No a väčšinou to na súťaži vyzerá tak, že ti povedia stop tlak a to je asi tak celé. Pretože v rávkari nemajú čo ustalovať činku. To je ešte taký zvyk z ekvipu, takže ako kde, niekde ti dajú dlhšiu stopku, niekde kratšiu. To už fakt záleží od toho, v akej federácii súťažíš. A bohužiaľ, keď si vyberieš nejakú súťaž podľa nejakej federácii, tak musíš dodržiavať ich pravidlá. Tie pravidlá sú väčšinou vo všetkých federáciách rovnaké alebo podobné, len sú tam maličké odchýlky. A odchýlka je možno tak v IPF, čo tam je, že musíš mať celé chodidla na zemi, teda sa dotýkať podlahy aj pätou. No a neviem, keď chceš súťažiť tam, tak tam súťaž. Keď ne, tak súťaž v iných federáciách proste. Možno zatlačíš menej, možno zatlačíš to isté. To už je na tebe. Dobre, takže poďme ešte k nejakej technike toho bencha. Takže toto, čo som ti povedal, je asi taký základ, čo veľa ľudí nerobí, alebo zbytočne sa osiera o silu, alebo zbytočne sa vysilí tým, že drží činku, pretože žiaden povel na spustenie činky není, takže hneď ak ti činku sparring podá, ty už máš byť nadýchnutý, už máš mať namostované, máš byť v tej pozícii a môžeš ísť na to. No a potom je tu ešte taká ďalšia technika, takzvané zaborovanie činky do hrudníka, väčšinou to robí Dan Green, robí to Milo Schneider. Ja sa to teraz troška učím, pretože chcem vedieť ten bench press z každej strany, chcem poznať svoje telo, takže to skúšam. No a je to vlastne o tom, že činku si vlastne troška akoby zaboríš do hrude a necháš pôsobiť jej váhu na svoj hrudník. No a už keď ťa to troška akoby zatlačí do lavičky, no tak vtedy zabereš nohami a činku, dá sa povedať, že vystrelíš do pozície, v akej má byť, teda vytlačíš ju. No a táto technika je väčšinou uznateľná vo VPR-ku, čo je profi federácia, takzvaná. Aj v iných federáciách to celkom uznávajú, ale mne sa stalo napríklad, že na VOAP mi tak neuznali 217 kg. OK, dobre, nič sa nedeje, v pohode. Je to súťaž federácie VUAP, majú tam svoje pravidlá, takže pohodičke, nič sa nedeje. No a bráško, celkom mám rád tie srandy, keď niekto povie napríklad, že IPF, my sme lepšia federácia, my nesypeme, my ideme čisto. A keď dávajú tie papiere, že včera som bol na dopingovke a nič mi nenašli. Bráško, a čo si myslíš, že jak prebieha tá dopingovka? Že sadne si baba na hajzel a zobere si pohárik a dopingová kontrola sa na ňu pozerá a ona tam pred nimi do toho našti? Čo ti jebe? Tak toto vôbec neprebieha. Prebieha to asi tým štýlom, že ide na vecko, vyciká sa a donesie im to. Ale
ty nemôžeš vedieť, či nemala odložený moč, alebo či pretekár nemal odložený starý moč. Nemôžeš vedieť, či tá kontrola není zaplatená a podobné veci. Alebo či nemal v sebe látky, ktoré majú jednoducho krátky rozpad, krátky polčas rozpadu, čo znamená, že v tele ich nenájdeš trebárs po 2 dňoch, po 3, ako napríklad propionát alebo Winstrol. Takže zbytočne sa hráš na naturálov, zbytočne sa hráte na naturálov. Čo si myslíš, že si v IPFičku a že drepuješ 400 kg, že to je reálne? Že toto dáš bez sypky? Drepovať 400 kg bez sypky? Čo ti jebe? Však normálne sa na to zamyslí. Na to ti stačí IQ malého decka. Ne, nedá sa to jednoducho. Proste to je taká pičovina. Proste si presypaný jak pes a dávaš papiere z dopingovej kontroly. Pritom úplne každý kokot alebo každé decko vie, jak sa dá dopingovkou prejsť, tak aby ti nič nenašli. Proste to je to isté, jak tí kulturisti, čo sa pripravujú na Európe. Jasné, teraz som bol na dopingovke. Bla, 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 bla. Buď ťa nenaštívi dopingovka za celú prípravu ani raz a dajú ti našťať na súťaži, keď sa umiestníš medzi prvými 3. No a keď vysadíš pred súťažou mesiac pred súťažou vysadíš sypku a pôjdeš to len na rasťaku, tak čo si myslíš, čo naštíš? Nenaštíš nič. Takže mi nehovorte, že pripravujete sa na Európu, na svet na čisto, drepujete 400 kg na čisto, benčujete 300 kg na čisto. Čo ti jebe? Toto ti fakt zožere možno nejaké 15-ročné decko. Alebo niekto. Nehovorím nič, nemusím hovoriť, kto sa takto správa, je to na každom, ale tlačiť pičoviny a takéto rozumy do hlavy ľuďom, to je trápne proste. Sám sebe si búchaš na hrudník, že si naturál, si presypaný jak pes, drepuješ 400 kg a hovoríš o sebe, že si naturál za to, že si v IPFi. Není ti troška kokotno? No, tak mne je aj za teba. Takže asi k tomuto. Asi všetko k tomuto. Takže neverte ľuďom, neverte Facebooku, Instagramu, pičoviny. Robia z vás kokotov, ovečky, tlačia vám do hlavy rozumy. Trápne pičoviny. A potom to tak aj vyzerá. Potom veríte, že naturálne sa dá drepnúť 400 kg a podobné kokotiny. Ne, nedá sa to. Každý, kto drepuje cez 400 kg, je nasypaný jak pes. To, že nemá svaly a je tlstý, tak to je spôsobené jedine tým, že liftery trénujú 3-krát za týždeň, možno niekedy aj menej, aby si neodpalili CNS-ko a strašne veľa žerú. A je jasné, že potrebujú veľkú regeneráciu. Takže porovnávať profi powerlifting s profi kulturistikou je zas úplne kokotina. Chápeš, proste profi powerlifter nemôže mať brutálnu formu, pretože na sypačke si odpalíš šlachy. Čím máš menej tuku, no tak tým viacej si odpalíš šlachy a tým ťažšie sa zdvíhajú ťažké váhy. Takže im sú tak na kokot také svaly ako kulturistom. Takže netreba pliesť jablka s rúškami, keď tak. No a čo viacej, tak to je asi tak všetko k tomu benchu. Proste niekedy sú to úplne pičovinky, jak to, že nemusíš mať úplne prepnuté lakte, to, že správne sa naučiť techniku, správne to namostovať, nemusíš čakať s činkou na povel dole, pretože taký povel není, je len stop, tlak a odobrať činku. Takže tak, sledovať tých najlepších, brať si od nich príklad a hlavne učiť sa techniku. Neporovnávajte sa s majstrami sveta, lebo väčšinou tí majstri sveta trénujú 20 rokov, oni už majú odbenčované, oni už majú na sebe vyskúšané všetky tie metódy a oni sami najlepšie vedia, aká technika im sedí. Takže skúšajte, pozorujte, no a hlavne neverte pičovinám, pretože na Facebooku a na Instagrame to je proste jeden veľký ojeb. Takto fitness svet nefunguje, jak vám to prezentujú. To mi verte, že ne. Takže asi tak.